Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. No a dnes sa pozrieme na EDC Ladvinku, ktorá sa v mojej výbave nachádza už nejakých 4-5 rokov. Takže dostatočne dlho na to, aby som vedel povedať, že sa jedná o veľmi kvalitný produkt. Jedná sa o Ladvinku Bandicoot od Heliconu. No a túto Ladvinku používam tým štýlom, že stále sa nachádza u mňa niekde položená v predsieni a vždy, keď idem narýchlo len z domu, tak si túto Ladvinku chytím. Prevesím si ju teda krížom cez hruď a viem, že mám so sebou takú najpotrebnejšiu výbavu. Používam ju teda hlavne pri venčení psíka, keď len narýchlo idem z domu do obchodu alebo pri nejakých podobných činnostiach. Primárne používam taktickú tašku od Falka. Tu sme si už ukazovali v nejakých predchádzajúcich videách. Takže pokiaľ ide so mnou zbraň a podobné záležitosti, tak ide so mnou Falko, no a pokiaľ nechcem teda vláčiť tak ťažkú výbavu, ako sa nachádza tu, tak idem do tejto Ladvinky, ktorá teda tiež nie je zrovna najľahšia s tým všetkým, čo sa nachádza dnu. Ale teda oproti taktickej taške od Falka je tá váha polovičná, alebo ja neviem, tretinová možno. Ale poďme si povedať teda pár slov o tejto Ladvinke. Je teda vyrobená poľským výrobcom Helicontex. Mám veľmi rád tohto výrobcu, mám od neho niekoľko vecí, či už na oblečenie alebo na nejakých iných doplnkov. Jedná sa o stredne veľkú Ladvinku, ktorá zaujme svojim nízkoprofilovým vzhľadom a skvelými vychytávkami, ktoré si teda za chvíľočku ukážeme. Je plne nastaviteľná a prispôsobiteľná vrátane možnosti upravenia vnútornej priehradky. Vyrába sa v rôznych farebných vyhotoveniach vrátane kamufláž, teda maskáčových verzií, takže čo sa týka farby, vyberie si tam naozaj každý. Ja som si zakúpil v tejto zelenej verzii, chcel som vtedy čiernu, čierna zrovna vtedy zakúpeniu nebola. A tak či tak väčšina mojej výbavy je práve čiernej farby, takže nezaškodí aj takýto nejaký zelený kúsok na oživenie. A poďme si povedať niečo k parametrom. Vyhotovenie teda tejto Ladvinky je vhodné tak pre pravákov, ako aj pre lavákov. Ladvinka má takýto odnímateľný, nastaviteľný popruh, teda dá sa nosiť ako klasická Ladvinka, ale dá sa nosiť aj krížom cez hruď, ako ho teda nosím ja. Po rozopnutí tejto Duraflex pracky sa dá táto časť schovať. No a tuto sa nachádza také gečko, neviem, či sa mi to podarí, tak to na kameru podarí, že pokiaľ si to vyťahneme, tak viem aj túto druhú časť schovať dnu a nosiť Ladvinku aj týmto štýlom prepchatú cez opasok. Týmto štýlom ja teda nenosím, nosím ju hlavne krížom cez hruď, alebo teda občas aj pripnutú okolo pása. Ladvinka je molekompatibilná, tuto na prednej časti sa nachádza takýto veľký velcro panel. Mám rád tieto velcro panely, vždy si tam aj dám nejakú teda nášivku taktickú. Tuto Zombie Hunter a tuto niečo také tiež zaujímavé nožové. Pokiaľ niekto nemá rád tieto velcro nášivky, tak nachádza sa tu takýto pekný znak Heliconu, takže ak nemáte radi taktické pače, tak vôbec tam nemusia byť, nevadí to. Ladvinka je vyrobená zo 100% kordúry so značením 500D, no a rozmery sú 26x15x7 cm, no a objem Ladvinky je 2,7 litra. Ak by niekoho zaujímala aj hmotnosť, tak tá je 230 gramov. No ale poďme si teda ukázať, že čo sa konkrétne v tejto mojej nachádza. Tuto ešte, aby som nezabudol, tak väčšinou zvykne mať aj takúto karabínu. Pokiaľ by som si ešte potreboval prichytiť nejakú výbavu, napríklad taktické rukavice alebo niečo podobné. Takže po rozopnutí predného plochého vrecka sa nám otvorí asi takýto priestor. Ten priestor je vhodný tak na odloženie mobilného telefónu alebo peňaženky alebo niečo podobného. Momentálne sa tu nenachádza nič, pretože na mobil toto video natáčam. Takže toľko asi predná priehradka. Pokiaľ je ale táto hlavná, stredná, vnútorná moc natlačená, tak to do tejto prednej ide potom tak trošku ťažšie. Takže treba si rozmyslieť, že ako si rozložíme výbavu. No a po otvorení hlavného teda vnútorného vrecka, ktoré sa teda otvára týmito dvojcestnými kaká zipsami, tak sa tu nachádza toto všetko, čo tu vidíte. Inak mňa teraz napadá, že už sa táto
Ladvinka objavila v nejakom mojom videu, myslím, že zrovna na nôž Essie Avispa. Tam som tej výbavy mal napchatej viacej. Odtedy som už výbavu párkrát prehodnocoval a teraz sa tu teda nachádza asi toto, čo vidíte. Takže nejaký zapalovač, nejaký sebaobranný prostriedok, teda nejaký kaser. Tento malý je ináč mimochodom veľmi účinný. Naozaj doporučujem. Bol som až prekvapený silou tohoto prostriedku. V porovnaní teda s inými kaserami, ktoré som vyskúšal. Potom tu sa nachádzajú nejaké vrecká na... No veď, viete na čo? Keď chodím venčiť svojho psíka. Potom klasika Victorinox Spartan. Nejaký Victorinox ja musím mať vždy so sebou. Takže jeden tento zrovna kamufláž má miesto aj tu v mojej ladvinke. Potom tu mám ešte na veľkre prichytenú takúto taktickú nášivku, teda s mojou krvnou skupinou. Tu sa potom nachádza takýto boxer klasik od českého výrobcu Xtreme EDC. Ešte stále testujem, tieto boxery sú veľmi zaujímavé, čo skoro sa objaví teda aj video na ne. No a potom nejaký zápisník, pretože poznámky, keď si treba nejaké vonku spraviť, tak vždy je dobré mať so sebou aj niečo na zapisovanie. Tuto dole je teleskopický obušok Eka Bonovi. Veľmi zaujímavá záležitosť, spravíme si takisto na to recenziu. Chystám sa už na to veľmi dlho, ako aj na kopu iných videí, ale nejako mi naozaj nevychádza čas. No a tento zadný panel, ten je teda prichytený suchým zipsom, takže dá sa odstrániť, dá sa dať úplne dolu. Dá sa do ladvinky prichytiť akákoľvek iná výbava, vrátane teda napríklad strelnej zbrane, takže aj tá sa dá nosiť týmto štýlom. Táto ladvinka síce nie je prispôsobená na rýchle tasenie zbrane, ale zbraň sa v nej nosí vynikajúco. Potom tu sa nachádza takéto vnútorné priedušné ploché vrecko so zapínaním na zips. Po otvorení mám nejaké vreckovky, nejaké peniaze, žuvačky a taktické pero, alebo teda Kubotan od 5.11. No a zapnutí teda aj tohto zipsu, zapnutí hlavného teda priečinka, sa dostaneme už k zadnej časti ladvinky. No a tam sa nachádza ešte takéto skryté vrecko, tam nosím baterku. Momentálne testujem túto olajtku Warrior X, veľmi zaujímavá baterka, hlavne pri nočnom venčení, to je fakt vynikajúca záležitosť, takisto bude čoskoro video, chystám ho. Takže baterka, no a túto zadnú časť, teda tento zadný prevlek využívam na to, že tam mám strčený nôž. No a v tomto prípade je to Cold Steel Formax Scout. Takisto som sa chystal robiť na tento nôž video, už ho mám teda dosť dlho. Nejako som sa k tomu nedostal, je to naozaj vynikajúci veľký zatvára, ktorý vo veľa záležitostiach nahradí naozaj pevný nôž. Je také možno troška scestné porovnávať zatvárací nôž s pevným nožom, ale tento nôž má k tomu pevnému naozaj asi najbližšie. Takže tento mám strčený takto, aby sa mi k nemu veľmi dobre dostávalo. Takže asi takto vyzerá moja výbava, moja EDC výbava, keď idem len narýchlo z domu von. Prehodím si túto ladvinku a viem, že teda nejaké základné veci, ktoré potrebujem so sebou mám. Mám so sebou nôž, mám so sebou svietidlo, mám tam strčený telefón, nejaké sebaobranné prostriedky. Takže keď si túto taštičku zoberiem so sebou, tak viem, že taká základná výbava, ktorú by som mohol potrebovať, alebo nejaké základné sebaobranné prostriedky mám so sebou. No a čo ešte povedať k tejto ladvinke na záver, tak naozaj je u mňa preverená časom, nestojí žiadne veľké peniaze, dá sa zohnať za veľmi príjemnú cenu. V rôznych farebných vyhotovenia, ako som teda hovoril, takže vybrať si tu je naozaj každý a za mňa teda naozaj veľký palec hore. A to je už k dnešnému videu asi naozaj všetko. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ahojte.